Od narodenia žijem v Nemšovej, na Považí, kde je náš dom blízko železničnej trate, ktorá sa nazýva Vlárska dráha. Trať je pomenovaná podľa pohraničnej rieky Vláry, ktorej údolím prechádza. Vďaka blízkosti železnice ma od malička fascinovali vlaky a keď som vyrástol, zistil som, že ide o zaujímavú a dôležitú spojnicu s Českom. Začal som sa preto o železnicu aj viac zaujímať. Stavba Vlárskej dráhy prebiehala v závere 19. storočia. Prevádzka bola zahájená po 5 rokoch výstavby. Železnica je v úseku z Trenčianskej Teplej do Brna, dlhá 179 km a maximálna rýchlosť na tejto trati bola až do 100 km za hodinu. K lepšiemu priblíženiu histórie Vlárskej dráhy som sa vybral na moravskú stranu tejto železnice do malého mesta Bojkovice. Tam usporiadali v miestnom múzeu unikátnu výstavu o histórii tejto dráhy. By řekl tady ten od těch Bojkovic až pod tu Trenčanskou Teplou, tak by jsme byli takový, bych řekl, taková větší rodinka. A my jsme se měli prostě navzájem rádi. A na mašinách jezdili Slováci, i s těma Slovákama, i s těma veselákama, protože jsme denně se vídali, že ten výpravčí prostě se díval do očí při té výpravě, tom slovedoucím, tom vlakvedoucím průvodčí. Znali jsme se osobně. No a zajišťovali jsme tam tu dopravu na té větvi Bylnice Trenčanská Tepla, až to potom pak se to přerušilo, protože oni dali zákaz nákladních vlaků, se přestalo jezdit přes Vlárský průsmyk, tak se to pak objíždilo všechno okolo. Vďaka Vlárskej dráhe se začal v regioně a okolí rozvíjet jej priemysel. Predovšetkým sklářstvo bylo podporované aj železnicou. Vznikli sklárne napríklad v moravskej obci Svatý Štepán a v moravsko-slovenskej osade Sidónia. Tam sa zachovala aj unikátna kolónia pre robotníkov zo sklární, ktorá dodnes ukazuje, ako žili títo ľudia. Sklo sa vďaka železnici dovážalo až na turecký trh. Aj sklárne v Nemšovej, ktoré fungujú dodnes, boli podporované a rozvíjané železnicou. Ďalším priemyslom, ktorý sa rozvíjal vďaka železnici, bolo drevospracujúce odvetvie. Na Vlársku dráhu sa napájala lesná železnička, ktorá zvážala drevo z okolitých lesov. Išlo o jednokolajovú železnicu, ktorá spájala Nemšovú s Luborčianskou dolinou. Práve v tejto doline nájdem dodnes aj zachovalú mašinku s vagónom pre zvážanie dreva, ktoré nám pripomínajú ťažkú prácu lesných robotníkov. Je škoda, že dnes táto lesná železnica nefunguje a nebola obnovená. Bola by veľmi dobrou turistickou atrakciou. Východzou stanicou pre vstup na Vlársku dráhu na slovenskej strane je stanica v Trenčianskej Teplej. Tá bola vybudovaná v rámci Považskej železnice tiež v 19. storočí. Táto stanica má niekoľko zaujímavostí a to najväčšou je viac ako storočná električka do Trenčianskych Teplíc. Hoci bola električka v minulosti zrušená, vďaka železničným nadšencom sa ju podarilo zachrániť. Najmä v lete tak vozí návštevníkov do kúpeľov v Trenčianskych Tepliciach. Práve tá ukazuje, aký je dôležitý turistický ruch. Nachádzame sa v depe Trenčianska Teplá, ktoré sa volalo aj depo a volá depo Považia. Toto depo vzniklo
1.11.1883 a bolo postavené za 10 mesiacov spolu s výstavbou trate Istebník Nová Žilina. V roku 1928 už nepostačovalo pre objem prepravy a oprav rušňov, ktoré prichádzali z iných dep, takže sa muselo postaviť nové depo. Depo, ktoré vidíte tu, je teraz ako novo postavené v rokoch 1929 až 1932. V roku 1945 na jeseň bolo v depe 13 rušňov a nemecký vojak bral z motorového vozňa benzín a svietil si kahancom. Tým pádom došlo k zapáleniu benzínu a zhorela celá remiza. No a v nej zostalo aj 13 neprevádzkových lokomotív. Revolúciu môžeme považovať, prechod z párnej trakcie na motorovú. Rušňovič má ťažký chlebík, nástupy nepravidelné, životospráva nepravidelná, za druhé nehody na železniciach, ktoré prežil, tak tí málo kto vymaže zo svojej pamäti, hlavne tie smrteľné. Inak tých nehody ja neraz spomínam, bylo hodne prejetých ľudí, ako samovrahu, nebo ja neviem, proste i povoláním teda porušením nejakých predpisov, proste sa dostali ľudí ako pod vlaky. To už sahá po revolúcii, kdy se udělali hranice v Vlásském průsmyku. A tam začaly prohlídky, veškeré, ty celní ze slovenské strany. A tak trošku to stěžovalo a řekl bych otravovalo, protože tady se ty lidi znali. A ten celník přišel od někud prostě a kontroloval. Já jsem tam stal jako výpravčí a prostě on kontroloval tam ty lidi. A říkám, proboha, proč je kontroluješ? To jsou lidi, kteří tady jezdí 30 roků do Slavičného svitu. Ne, prostě musel ukázat pas, to byla pro nás jako takové, bych řekl, velmi nepříjemné. Valašská dráha pomalučky zaniká, to je vidět, byla dřív velmi důležitá, protože spojovala tady ten východ, západ, tu Moravu s tým Slovenskem. Hodně lidí jezdilo do Nemšové, do Selního, do Trenčína. A naopak Slováku jezdilo hodně do Zbrojovky, do Svitu ve Slavičíně. No a rušení vlakov, to keď si zoberieme, nikdy sa nepočúva to, čo tvrdia ľudia. Ano, vždycky sa zoberie len kus papiera a spravia sa prepočty a tí prepočty nikdy nemusia byť dobré, tým pádom, dajme tomu, sa porušili aj niektoré vlaky, ktoré by boli ozaj potrebné ponechať. Mňa, po 42 rokoch prepustili zo služby z nadbytočnosti. V povojnových rokoch dosiahla železnica vďaka vysokému dopytu cestujúcich najväčší rozsah. Uzol v Trenčianskej Teplej obsluhoval množstvo cestujúcich aj nákladu. Najmä po vzniku Slovenska však začal význam železnice klesať, s čím súviselo aj obmedzovanie železničnej dopravy. V roku 2012 došlo k modernizácii hlavnej trati prechádzajúcej cez Trenčianskú Teplú, ktorá zmenila ráz celej stanice aj vstupu na Vlársku dráhu. Postupom času dochádzalo k utlmovaniu dopravy cez Vlársky priesmyk aj rušeniu regionálnych tratí. Cezhraničné spojenia medzi Českom a Slovenskom sa však najmä súkromným dopravcom v posledných rokoch obnovuje. Táto dráha by mala zústať, pretože je jednak historicky, teďka budeme slaviť 1888 otevřený provoz, ale ako ja neviem proč. Prostě mě to přijde z toho křeci úplně, mě tady každý, já bydlím ve Slavičině a mě tady každý v tom okolí prostě si nedovede vůbec představit, že bych mohl být něco jiného. No.